Každý poslanec má možnosť pozvať návštevníkov z vlastnej krajiny. Túto možnosť sme využili aj my s kolegom pánom Arpádom Duka Zojomim. Tentokrát to bola skupina mladých ľudí. Chceli sme im ukázať jednak Európsky parlament ako jednu z najvýznamnejších inštitúcií Európskej únie. Chceli sme im ukázať aj mesto a chceli sme im ukázať aj Alzasko. Sme toho názoru, že ak niečo ukázať mladým ľuďom, ak niečo ukázať ľuďom zo Slovenska, tak to je predovšetkým ten model, ktorý tu v Alzasku je možné vidieť na vlastné oči. Dva národy, francúzsky a nemecký, ktorí naozaj prežili vo svojej histórii mimoriadne veľa krvavých konfliktov, ako dokážu budovať spoločnú Európu, spoločnú vlastnú budúcnosť. Naozaj tie možnosti sú tak šikovne využívané a to všetko napriek tomu, že tieto dva národy mali medzi sebou mimoriadne veľa, ako som hovorila, aj krvavých konfliktov. Týchto mladých ľudí, keďže nie je možné pozvať sem naozaj každého občana Slovenskej republiky, sme vyberali na základe súťaže, kto čo vie o Európskej únii. Chceli sme tým vzbudiť ich záujem o ten priestor európsky, v ktorom žijú a v ktorom je ich vlastná budúcnosť. Chceli sme našim návštevníkom ukázať nielen Európsky parlament, nielen pohovoriť s nimi, ako pracuje táto inštitúcia, ako spolupracuje s ostatnými európskymi inštitúciami. Chceli sme im ukázať aj to, ako žije toto zmiešané územie. Sme radi, keď sem príde ktokoľvek zo Slovenska. Úprimne povedané, najradšej by sme zabezpečili, aby aspoň raz mal každý obyvateľ Slovenska možnosť vidieť toto prekrásne mesto, ktoré sa stalo symbolom nemecko-francúzskeho zmierenia. Som veľmi rada, že som sem dostala a mala som možnosť sa zúčastniť na tieto návšteve Európskeho parlamentu. Som rada, že sme mali možnosť okrem kultúrnych a historických pamiatok sa zoznámiť aj s tým, ako funguje táto obrovská organizácia ako Európsky parlament a aj ostatné inštitúcie Európskej únie. A videli sme detailnejšie, že čo vlastne pre nás robia tí naši poslanci. Snažíme sa doniesť sem aj starších ľudí, aj mladších ľudí, pretože si myslíme, že je lepšie raz vidieť, ako 10-krát čítať. A keď prídu mladí ľudia, tak možno aj tak tajne dúfame, že dáva to pre nich inšpiráciu, ako budovať spoločnú Európu.